mali pasáže, dobré aj zlé. Striedali sme to ako aj ostatné zápasy. Začiatok bol katastrofálny, nevedeli sme dať koš. To sme sa dotiahli, bolo to ešte ako tak vyrovnané. A ten záver, to sa nedá ani komentovať. Posledných 10 minút sme úplne vypustili. Žiadna agresivita, žiadne nasadenie. Proste 0 bodov. Musíme sa z toho poučiť a hrať dokonca, nie len nejak 2 štvrtiny alebo 3 štvrtiny. To v extralíge nestačí a musíme hrať 40 minút na pol.